Keď je rok a mrzne dostatočne a zamrznú celé Mysľové vodopády, tak je to nádherná ľadová túra, lebo sa dá liesť priamo tým zúžením, priamo roklinou. Lescov čaká v ľade vždy nové prekvapenie. Nepovedal by som, že každý rok, on býva každý deň iný. Lebo tie ľadopády sa dotvárajú, ten mráz mení, oteplenie, ochladenie, natekajúca voda mohutnejú. Po prudkom oteplení zostali stále v roklinách Slovenského raja aj ľady, ktoré sa dajú liesť. Toto je jeden z nich. Zamrznuté vodopády prilákali aj Juraja, ktorý sa rozhodol zliesť ľadovú krásu po prvý raz v živote. Všetko treba brať ako výzvu, ktorá sa dá zdolať a za každým, keď sa to zdolá, treba to brať ako úspech. Vyčerpávajúce. Trošku zapojený iných svalov. Takže ale v pohode. V zime sú však samý ľad nielen vodopády, ale aj rebríky a tie sú po nočných mrazoch a dennom oteplení aj v rokline Suchá Belá poriadne šmykľavé. Turisti by terén určite podceniť nemali. Určite by mali mať máčky, teda stúpacie železá, alebo minimálne malé reťazky alebo malé mačky na topánky, aby sa nepošmykli. Ľadolezectvo vôbec nie je taký jednoduchý šport, ako by sa spočiatku zdalo. Tej krásy prírody ale stoja určite za to. Zo Slovenského raja Ivana Radkovská, RTVS.